Ahojte, zdravím vás pri mojom poradí už v 7. videu. Hneď na začiatku vás chcem všetkých upozorniť, že mi zlyhal mikrofón. Budem sa to snažiť dať čo najrychlejšie dokopy, pretože ten zvuk môže byť naozaj taký zlý, ozvenový, keďže ja tu nemám žiadnu akustickú penu, ani nič a spoliehal som sa vždycky len na teda priamy, dobrý mikrofón. Budem sa to snažiť teda dať čo najrychlejšie dokopy, myslím, že by to mohol byť problém len v kábloch alebo teda v redukciách, ktoré vychádzajú priamo z mikrofóna. Uvidíme, ale chcel by som to v čo najrychlejšom čase opraviť. O čo dneska pôjde? Pôjde o to, že si dám dokopy svoj prvý herný balíček. Mám také predstavy o dvoch herných balíkoch. Jeden bude teda vodný a ďalší bude dark psychický, ktorý je inšpirovaný Destiny's Rivals, čiže s rakeťákmi. Keďže som nechcel vyťahovať žiadne kartičky už z albumov, ktoré už mám naskenované, roztriedené, tak som pohľadal rôzne všetky ostatné krabice, tašky, igelitky a všetko, čo mám len na jednej kope nahádzané. Niektoré teda mám roztriedené a viem, do ktorých setov patria, niektoré mám len tak zmiešané. A presne toto boli moji kandidáti na to, aby som si postavil svoj balíček. Takže som si našiel dokopy niečo málo cez 500 kariet a moja úloha bola zostaviť z toho dva herné balíky, to znamená 60 a 60. Takže z tých 500 kariet som potreboval nájsť 120 finálnych kartičiek, z ktorých zostavím ten balíček. Zároveň som si kúpil aj takéto špeciálne slívy. Takto vyzerá ten klasický, čo sa väčšinou teda dáva do albumu. A takto vyzerá ten turnajový. Myslím, že rozdiel je očividný. Ide o to, že tie turnajové slívy by nemali byť teda určite nejako priesvitné, nemali by byť ničím označené, poškodené a hlavne sú matné, čiže sa dobre miešajú. V Pokémon karetnej hre sa veľmi veľa mieša. Z týchto teda slívov tak toto inak vyzerá, sú tam dve takéto 50-ky, tých slívov je tam 100, ale vy využijete 60. Sú to takéto kortexy a tu je teda, že sú matné a je ich tam 100. Sú takéto zelené, mám aj takéto červené a aj takéto tyrkysové, takže dá sa to zladiť aj podľa vášho balíku, či máte teda nejaký ohnivý, vodný, elektrický a tak ďalej. Sú aj rôzne fialové a rúžové tie balíky, takže každý si určite vyberie. Zároveň teda mám aj takéto krabičky, ktoré tiež asi pojmú tak nejakých tých 100 kartičiek, vy budete potrebovať 60 a to znamená, že dovnútra sa mestia ešte rôzne kocky a rôzne teda žetóny, pomôcky, ktoré potrebujete. Nejako takto to vyzerá, tu je taký rozdeľovák a naozaj nie je to kartónové, je to taký pekný tvrdený plast, čo sa vám určite zíde, hlavne keď budete chcieť niekam cestovať so svojím herným balíčkom. Poďme sa teda pozrieť bližšie, čo tento balíček všetko obsahuje. Ešte by som chcel využiť tento uhol pohľadu a ukázať ešte raz tie slívy. Toto je taký ten klasický priesvitný, taký ten sáčkový a toto je teda ten herný turnajový. Myslím, že rozdiel je očividný a vyzerá to teda nejako takto. Zároveň ešte takto zbližšia ukážem túto krabičku. Naozaj to nie je žiadny kartón, myslím, že je to na prvý pohľad aj vidieť, aj teda počuť. Tu je ešte taký rozdeľovák. Za mňa úplne 10 z 10. Takže, pozrieme sa na tie kartičky, ja už ich mám trošku tak rozdelené. Tu sú všetky energie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 energií vodných. Keďže Pokémon je tento, že klasický, ten biely bez typu, tak na ňo fungujú všetky energie, preto aj tie vodné by sa dali využiť tu. Ale tento Bibarel spolu teda s Bidooфom, respektíve Bidoof s Bibarelom, nie sú úplní ťahači tohto balíka, ale skôr sú také návnady a rozohrávači a hlavne sú dobrí kvôli tým abilitám. Ten útok tiež nie je na zahodenie, hádžete tam mincov. Keď padne teda chvost, tak tento útok nerobí nič. Keď padne hlava, robí útok 100 zranení. Toto je hlava, toto je chvost. Takže hodí sa minca, keby padla hlava, útok robí za 100. Keby hodím mincu, padne chvost. Keď padne chvost, útok nerobí nič. Ale o to nám teraz nejde. Bibarel má super abilitu, a to znamená, že raz za svoj ťah si môžem potiahnuť 5 kariet, alebo respektíve ťahať toľko kariet, kým budem mať 5. Bibarelom tu mám 3.
aby bola väčšia teda šanca. Na tej ability nepotrebujem tie energie. A samozrejme, keďže Bibarel je už Stage 1, tak potrebujem jeho basic Pokémona. A to je teda Bidoof. Takže mám 3 Bidoofov, aby som z nich mohol vyvinúť 3 Bibarelov. Nepotrebujem tam energie, hrám ich kvôli abilitám. Podobnú funkciu má aj teda táto Hisuyánska Basculin, táto piraňa, táto rybka a určite ju nepoužívam kvôli tomu, že má útok za 10, ale teda takisto má, ono to síce tu nie je označené ako abilita, ale ako útok, ktorý vlastne nestojí žiadnu energiu a môžem prehľadať. Ja to vlastne použijem ako útok, akože môj ťah. Abilita sa používa vlastne stále, nie v rámci ťahu. Ale teda môžem prehľadať svoj balíček a zobrať 2 basic Pokémonov do svojho benchu, čiže na tú pomyselnú lavičku, kde Pokémoni čakajú na svoje poradie. A potom samozrejme balíček zamiešam. Takže takisto títo Pokémoni, tieto karty mi nevyhrajú turnaj, ale môžu byť užitočné na to, že si môžem brať basic Pokémonov. To znamená, mám túto rybu, Basculina, môžem zobrať 2 basic Pokémonov, zoberiem si Bidoofa a pri troche šťastia narazím aj na Bibarela a vyviniem si ho. Takže nejaká taká je taktika. Radiant Greninja, za mňa veľké prekvapenie teda, že sa tu nachádza, ale takisto dobré ability a aj dobrý útok pomerne, ale tiež nie je až taký ťahač na celkovú výhru. Inak tá kartička je extrémne krásna. Predpokladám, že je to vidieť, aj celé to jeho telo, aj teda tá karta je fakt, že super. Teraz je to určite vidieť. Extrémne krásna kartička. Takže som rád, že sa dostal do tohto môjho tímu. Tak a jeho abilita je vlastne, že musím odhodiť jednu energiu, ktorú mám teda na ruke, aby som mohol túto abilitu použiť. A keď to tak spravím, tak raz za svoj ťah môžem potiahnuť 2 karty. Zároveň je tu útok Moonlight Shuriken a to znamená, že keď odhodím 2 energie, ktoré teda Radiant Greninja na sebe má, tak tento útok spraví 90 damage, čiže 90 útok 2 súperovým Pokémonom. Takže 91, 92. Hrá sa určite kvôli abilitám, ale Moonlight Shuriken nemusí byť na zahodenie. Hlavní ťahači celého tohto balíku práve prichádzajú a to je Palkia V, Palkia V-Star a znova Palkia V a Palkia V-Star. 3 V-Stary nemám, takže 3 Palkie, aby bola nejaká šanca. Oni sú basic, takže ich môžem hrať hneď, čo je aj cieľom asi. A zrovna z 2 z nich si môžem vyvinúť na V-Star, čož by mohlo zvýšiť tú pravdepodobnosť. No 3 kartičky nemám, takže 3x Palkia V a 2x Palkia V-Star. Okrem toho, že útok nie je úplne najslabší, je za 200 za cenu 3 vodných energií a jednej teda hoci akej. Momentálne v mojom balíku tam budem používať 3 vodné energie a útok je za 200, čo je dosť silné, ale ďalšie kolo tento útok nemôžem použiť. Má potom ešte taký trošku že lacnejší útok na tú energiu a to je vlastne, že keď to použijem, tak môžem prehľadať svoj balíček a zobrať si kartu štadióna. Samozrejme ju musím ukázať, dať si ju do ruky a balíček zamiešať. V Pokémonoch sa veľmi veľa mieša. Takže tu je dobrý útok a zároveň mi to donesie aj kartičku štadióna. Keď si Palkiu V vyviniem na Palkiu V-Star, tak získavam ďalšiu abilitu a ešte aj teda nový útok. Keby som použil ten útok za 2 vodné energie, tak v základe dáva 60. A tento útok spraví o 20 viac zranení za každého Pokémona, ktorý je na tej benchovej lavičke z obidvoch strán, čiže aj mojej, aj súperovej. To znamená, keď ja budem mať na svojom benči 5 Pokémonov
a super 5 Pokémonov, tak za mňa to bude 100, za superových 100 a ešte 60 je v základe, čiže 260 bude tento útok. Takže, a čo je najdôležitejšie v Pokémonoch, čo možno veľa ľudí by ani nebavilo a ani si to nepredstavuje, že by také niečo mohlo byť, sú karty trénerov, rôznych teda itemov, pomôcok, supporterov, štadionov a tak ďalej. Týchto kariet je tu určite najviac, záleží podľa aj celkového balíku, ako je zostavaný, ale Pokémoni už sa nehrajú tak ako niekedy, že zbierali sa energie, aby Pokémon bol čo najviac našlapaný, aby hneď mohol útočiť a silné útoky a proste striedali sa len útok za útokom, ale už je to dosť taktické a preto sa veľmi používajú aj títo tréneri, lebo ide o to, aby presne ako to bolo tu, aby vám jeden ten basic Pokémon sa dokázal vyvinúť, použil svoju abilitu na to, že si môžete navyše karty potiahnuť, navyše karty zamiešať, navyše karty si zobrať, zaútočiť nie len na hlavného Pokémona, ktorého super má v hre, ale aj teda na tých bench Pokémonov, ktorí ešte len čakajú, aby tá hra bola tak rozložená, že nebude to naozaj len také, že vydáte Pokémonovi 3 energie a zaútočíte za 200 a super spraví to isté, zaútočí za 200, vlastne kto skôr začne, ten skôr aj vyhrá. Takže už sa to momentálne hrá trošku inak. Môžeme si prebehnúť teda pár týchto kartičiek, je ich tu naozaj veľa. A niečo také zaujímavé, na čo natrafím, tak si to môžeme, hop, kopol som si do statívu, hádam je to v poriadku. A teda môžeme si to pozrieť. Napríklad Energy Search, čo je asi jasné podľa názvu. Keď to použijem, tak inak tuto je to aj pravidlo, je to aj na tých kartičkách písané, môžem používať hoci koľko týchto item kariet, čiže kariet s pomôckami a s rôznymi teda vecami, koľkokrát chcem počas svojho ťahu, ale to neznamená, že počas svojho ťahu, že si zmyslím na záver alebo niekde v strede, že zaútočím a potom použijem. Áno, vždy sa to používa na začiatku pred útokom, ale môžem ich použiť hoci koľko. Takže tuto prehľadám svoj balíček a zoberiem si Basic Energy kartu. Samozrejme zase ukážem, zoberiem do ruky a zamiešam. Takže toto použijem a dá mi to energiu. Tu máme napríklad trénera, alebo teda trénerku, je to supporter, ako už som spomínal. Supporterov a trénerov, zase je tu taká poznámka, aby sa na to nezabúdalo. Môžem zahrať len jedného počas môjho ťahu. Pomôcky, koľko ich chcem, áno, a trénerov a týchto pomocníkov, rôznych supporterov, teda jedenkrát. Keď použijem Iridu, trénerka Irida, tak prehľadám svoj balíček a nájdem tam vodného Pokémona a okrem toho, že tam nájdem vodného Pokémona, môžem si zobrať aj jednu teda tú item kartu a zoberiem si ju, zase ukážem, že som si to naozaj zobral a zamiešam. Takže určite niekto si nezobere Iridu, keď bude mať ohnivý balík, áno, lebo ja si môžem zobrať vodného Pokémona a niektorú tú pomôcku. Takže treba aj nad tým takto rozmýšľať, je fajn teda niektoré tak opakovať, tu je Roxana, tu je Switch. Keď použijem Switch, tak svojho aktívneho Pokémona môžem vymeniť za jedného Pokémona, ktorý je na tom benchi. Je to kvôli tomu, že keď máte aktívneho Pokémona a chcete ho vrátiť a premeniť za niektorého druhého, on má svoju cenu za to. Takže tento, keď ho chcem stiahnuť naspäť a vymeniť za nejakého iného, tak tu je vlastne ten retreat. A to je, že 2 energie mu musím odobrať za to, že ho stiahnem. S kartičkou Switch nemusím. Nič za to je akože zaplatiť. Melony, ďalší tréner Ultra Ball, je celkom zaujímavá vecička. Takže túto kartu, tento Ultra Ball, môžem použiť iba keď vyhodím 2 iné karty, ktoré držím v ruke. Keď to tak spravím, tak si môžem pozrieť teda zase svoj balíček a zobrať si niektorého z Pokémonov. Akože ho chytím, hej, ale musím vyhodiť 2 kartičky. Ďalšia Irida, Melony, zase ten Ultra Ball. Switch, to sa vždycky zíde. Ja som si tento balíček stával troška aj podľa jedného takého ťaháku, podľa návodu, takže som veľmi zvedavý, ako sa s ním bude hrať. Nie je to už vyslovene taký nejaký detský balíček, mal by byť vyslovene veľmi dobre hrateľný. Akorát teda, ako som už spomínal,
Na tých kartičkách sa nachádzajú písmenka a od toho F je to veľmi otázne. Všetky písmenka v ABCD od F vyššie sa na turnajoch hrávajú. A, B, C, D, E, F je veľmi otázne. Myslím, že ešte koľko toľko by sa mohlo hrať, neviem, či už vyšli nejaké nové pravidlá, turnaje teraz prebiehajú, ale do toho F by som asi už pre istotu nešiel, lebo konečne si dáte dokopy balíček a nakoniec zistíte, že na turnaj aj tak nemôžete ísť, alebo vám tie karty zoberú, diskvalifikujú vás, alebo hoci čo, čiže od toho Gčka asi smerom hore. Takže pamätať si prvých 5 A, B, C, D, E určite nie, F-ko, 6. písmeno v ABCD tiež už asi momentálne vynechať. Takže napríklad tuto je, že Boss Orders a vymením jedného Pokémona, ktorý je na superovej tej bench lavičke a vymením ho za aktívneho. To znamená, že mu takto vlastne uškodím, že toho, ktorého má aktívneho, môže mať už veľa energií, môže mať silný útok, tak ja mu ho vlastne vymením za toho na benči, ktorý ešte len čaká a možno je bez energií, bez všetkého. Takže nejako takto to funguje. Herný balíček obsahuje 60 kartičiek, musia byť teda v obaloch, obaly nemôžu byť nejako poškodené, ani označené, aby teda ste nevideli alebo si nevedeli namiešať. Ono hlavne teda v Pokémonoch vyhráva ten, kto buď ktorému dojdú basic Pokémoni na tej lavičke, vždycky musí byť na tých basic, áno, predstavme si, že toto sú Pokémoni a maximálne je tam teda 5 a jeden hrá. Áno, ten je aktívny, toto sú tí bench Pokémoni. A kto príde o všetkých týchto bench Pokémonov, alebo už tu nemá nikoho, má zle namiešané karty, tak prehral, áno, keď samozrejme ten aktívny Pokémon prehrá. Alebo druhá možnosť, ako je vyhrať, tak sú vlastne prize karty. Náhodne sa namieša balíček a dá sa z vášho balíčku takto 6 kariet. Vy keď vyhráte, dané teda to kolo, tak jednu tú kartičku náhodne si môžete zobrať a teda mať tam na lepšieho Pokémona alebo hocičo z vášho balíku, lebo vy tam dávate svoj balíček, áno? A berete to vy ako prize kartu z vášho balíku. Takže preto tie kartičky nemôžu byť ani označené, aby nebolo jasné, že tu je nejaký silný Pokémon a vy si zoberete jeho, áno. A druhá teda tá možnosť, ako vyhrať, je to, že si zoberiete všetkých tých 6 prize kariet. To znamená, že musíte poraziť 6 Pokémonov daného supera. Takže s pravidlami len takto narýchlo, aby sa vedelo. 60 kariet, vodný typ balíku, takto teda vyzerajú tie herné slívy a teda nejaká krabička, samozrejme sa používajú mince, kocky a rôzne iné doplnky. Tak, a mám to hotovo. Prvých 60 kartičiek sa mi podarilo vybrať a dať dokopy tento vodný balíček. Na budúce sa teda pustím do toho psychicko-dark balíka, ktorý bude inšpirovaný z Destiny Rivals, čiže rakeťákmi. Takže ak chceš vidieť, ako to celé dopadlo, tak ti nezostáva nič iné, iba sleduj to.